zábava, že vždy som sa mohol zabaviť. Vedúci sú super. Tento celý týždeň sa mi páčil. Štrand. Veľmi sa mi páčilo, jak sme boli na štrande. Depo bol super, ale ten šašo, čo tam bol, ten bol najlepší. Mne sa najviac páčilo, ani neviem čo, celý tento tábor je dobrý.